Dobrý deň. Dnes si predstavíme ďalšie zo zaujímavých produktov. V tomto prípade ide o substrát akvapalné hnojivo určené na bylinky. Bylinky môžeme pestovať nielen v záhonoch, ale aj v kvetináčoch, nakoľko bohužiaľ nie každý disponuje záhradou. Dnes si ukážeme výsadbu tejto rastlinky, ktorú určite každý z vás pozná, a ide o šalviu v zaujímavom kultivare trikolor. Použijeme tento substrát, ktorý je priamo určený na bylinky a obsahuje ekologické hnojivá. Tie v podstate naštartujú správny rast rastlín, no a ďalej používame hnojivá, ktoré sú tiež priamo určené na bylinky, no nie i hneď po výsadbe. Pozrieme si rastlinku, či je dobre prekorenená. Môžeme vidieť, že koreňový systém je naozaj veľmi pekne založený. A ďalej si ju vysadíme. Vysadzame ju zhruba do tej istej výšky, ako bola vysadená predtým. Jemná štruktúra tohto substrátu zabezpečí to, že koreňový systém všetkých rastlín sa bude veľmi dobre vyvíjať a zároveň zabezpečíme dobrý prísun vody a živín pre rastlinku. Na druhej strane sa tento substrát vyznačuje vysokou nasiakavosťou, no vodu pri rastlinkách nezadržiava a tak zabránime zbytočnému premokreniu týchto rastlín. Ako som už spomínala, bylinky je veľmi vhodné hnojiť hnojivami priamo na ne určenými. Konkrétne toto hnojivo je veľmi zaujímavé tým, že naozaj zvýrazní všetky chute aj arómy v týchto bylinkách, no nepoužívame ho priamo po výsadbe, ale zhruba po 3 až 4 týždňoch od výsadby. Naozaj chcem ešte raz upozorniť na to, že takýto substrát, ale aj hnojivo je veľmi vhodné na ekologické, teda biopestovanie byliniek, ale aj iných druhov rastlín. Ostatné zaujímavé tipy, nápady, ale aj konkrétnejšie informácie o týchto produktoch nájdete na našej webovej stránke, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.